81. bol pre mňa maratón v Košiciach veľmi zvláštny. Štartovala som tu poprvý raz, atmosféra bola skvelá. Dovtedy a vlastne ani odvtedy som takúto podobnú atmosféru nezažila nikde inde. Verím, že to budú skvelé preteky. Máme tu totiž veľa dobrých atlétov a z veľkého počtu krajín. A skutočne, tieto preteky môžu byť veľmi zaujímavé. Abebe Bikila is for sure symbol of modern marathon. He showed us the way and has found many followers on Africa continent. I wish good luck to Kosice Marathon. Haile Gebrselassie.